Vítam vás, moje meno je Samuel a dnes vám predstavím kompaktné mestské SUV Volkswagen Taygo, ktorý pod svojou prednou kapotou ukrýva úsporný benzínový motor, 7-stupňovú automatickú prevodovku a pohon predných kolies. Priestranný interiér vhodný pre menšiu rodinu ponúka pohodlné látkové sedadlá, plne digitálny prístrojový panel informujúci o všetkých podstatných údajoch, dotykový panel automatickej klimatizácie, centrálny dotykový displej ponúka pripojenie smartfónu pomocou Bluetooth, navigáciu a samozrejmosťou sú v tomto prípade aj asistenčné systémy ako udržovanie v jazdnom pruhu a asistent núdzového brzdenia. V prípade, ak by ste chceli tieto asistenty vypnúť, urobíte tak v menu a tu si môžete jednotlivé systémy deaktivovať alebo aktivovať. V batožinovom priestore nájdeme pre prípad dopravnej nehody povinnú výbavu a pre prípad defektu nájdeme pod dnom batožinového priestoru rezervné koleso aj s potrebným náradím na jeho výmenu. Ak sa stane dopravná nehoda alebo škodová udalosť, vždy v prvom rade, ak je to potrebné, kontaktujte záchranné zložky a s následným riešením vzniknutej situácie vám môžu pomôcť kontakty uvedené na našej asistenčnej nálepke. V prípade, ak vám auto signalizuje nedostatok niektorej z prevádzkových kvapalín, vždy túto kvapalinu bezodkladne doplňte. V prípade Tayga sa všetky prevádzkové kvapaliny doplňajú pod prednou kapotou, ktorú otvoríte potiahnutím plastovej páčky. Prednú kapotu už máte teda odistenú, stačí ju otvoriť potiahnutím páčky do strany a netreba zabúdať ani na vzperu. Ak máte ohľadom doplnenia prevádzkových kvapalín nejasností, určite vám môže pomôcť užívateľská príručka umiestnená v priehradke pred spolujazdcom a pod prednou kapotou sa jednotlivé prevádzkové kvapaliny doplňajú následovne: chladiaca kvapalina, motorový olej, brzdová kvapalina, kvapalina do ostrekovaču. To je z mojej strany na teraz všetko, ja vám želám veľa šťastných a bezpečných kilometrov a vy si nezabudnite pred koncom zmluvy zarezervovať ďalšie nové auto.